Moje meno je Jana Majerová a na Ambis Vysokej škole pôsobím ako vyučujúci predmetov úvod do marketingu a marketingová komunikácia. V svojej pedagogickej a vedecko-výskumnej činnosti sa ale zameriavam okrem marketingu a s ním súvisiacich predmetov aj na manažment značky a insolvenčné právo. Praktické využitie predmetov, ktoré zabezpečujem, je veľmi veľké. Samozrejme, že záleží na konkrétnom študentovi, čo si z týchto predmetov odniesie, ale ide o predmety, ktoré je krásne a krásne možné naviazať na veľké množstvo prípadových štúdií z reálnej praxe, ktoré nie sú odstrihnuté od bežného života a ktoré prispôsobujeme za pochodu tomu, čo sa deje v aktuálnom marketingovom a celkovom ekonomickom svete. Tá reálna praktická využiteľnosť a to, o čo sa snažíme, je aj v tom, že vám dávame to najlepšie zo seba, to najlepšie z našej predchádzajúcej praxe, či už vedecko-výskumnej, alebo z toho reálneho praktického života. A to verím, že hovorím nielen za seba, ale aj za mojich kolegov, ktorí sa spolu so mnou podieľajú práve na zabezpečovaní marketingovo orientovaných predmetov. Predtým, ako som začala učiť na Ambis Vysokej škole, som pôsobila len v akademickom prostredí. Pôsobila som na Žilinskej univerzite v Žiline, kde aj v súčasnosti ešte pôsobím na funkčnom mieste docenta. A venujem sa primárne otázkam brand managementu, alebo teda brandingu v tom jeho marketingovom poňatí a potom corporate social responsibility, alebo teda spoločensky zodpovednému podnikaniu a jednotlivým marketingovým presahom tejto mimoriadne aktuálnej témy. Pokiaľ mi ešte zostane nejaký voľný čas, pretože ho mám veľmi málo, tak sa venujem knihám. Možno to bude profesionálna deformácia, ale našťastie to už nie sú knihy odborné. Veľmi rada čítam, veľmi rada chodím do divadla a do prírody.